Izabelin, talizman pre šťastie. Nová zábava sa začína. Zjedzte ju tu, alebo trebárs doma, v poháriku, alebo v kornútiku. Vyzerá to, že dnes nikto nechce zmrzlinu. Ale čo je to? Úžasné. Pozrime sa. To je skvelý vynález. Aha, to je Izabel. Wow, To si dáme. zmrzlina, Asi sa na mňa usmialo šťastie. Hej, pozor, daj si pozor. Si v poriadku? Páni, máš šťastie, že si sa neumazala. Veru, ja mám šťastie celý deň. Od tej doby, čo som našla túto vec. To musí byť nejaký druh talizmanu pre šťastie. Nejaký druh z čoho? Vieš, zvláštny druh niečoho, čo ti prináša šťastie. Áno, to bude presne ono. S týmto talizmanom už nikdy nebude mať smolu. Už sa zaraďuje, strieľa a... slnko mi svietilo do očí. Mám ju! Yeah. Ukážem ti, ako sa to robí, Dex. Šťastná strela. Ale znova by si to už nedokázala. Dex, dokázala by som to aj so zavretými očami. Počuj, Adam si nemyslí, že si lepšia ako ja. To by som netvrdila, Dex. Ty áno, ale ja nie. A čo to skúsiť jeden proti druhému? Ty a ja a uvidíme, kto je najlepší. No, prepáč, teraz nemám čas, Dex. Jedine dnes popoludní. Budem ťa tu čakať. Ako by som mohla prehrať s mojím talizmanom? Dokonca by som mohla pozvať kamarátov, aby ma videli. Počkaj, čože to budeš vyvádzať? Hrať predsa s Dexom futbal. A ja verím, že vyhrám. Kde môžeš brať tak skalopevnú istotu, Izabel? Čo to je? Vecička pre šťastie. Od tej chvíle, čo som ju našla, sa mi všetko ohromne Vary darí. naozaj neverí, že taká vec, ako je talizman pre šťastie, existuje. Jasné, že áno. Mal si vidieť ten gól, čo som sietila. Ale to bolo preto, že si vo futbale báječná. Počuj, Miguel, prídeš sa dnes pozrieť, ako hrám s Dexom? Dávaj pozor, Izabel, cesta je plná výmoľov. Radšej trocha spomaľ. Nemusím si robiť starosti, nič zlého sa mi neprihodí, aspoň pokiaľ mám svoj talizman. Čo sa to deje? To je ale smola. Že smola? Ale to je nemožné. Ako môže mať smolu, keď... nie! Môj talizman zmizol. Kde je? Kam sa podel? Čo to robíš, Izabel? Nemôžem nájsť svoj talizman. Ja ho musím mať, inak je mi súdená iba samá smola. Vidíte? To nič, ja som do toho narazil už 100-krát, Izabel. Ako by som mohla hrať s Dexom bez svojho talizmanu? No a ďalšia smola. Ale no tak, Izabel, to nie je smola. Iba si sa nepozerala, kam ideš. Myslíš? Jasnačka. A čo sa týka hry s Dexom, bude sa ti dariť. Vo futbale si skvelá. Šťastie s tým nemá nič spoločného. Nie, Finley, bez svojho talizmanu som vopred stratená. No dobre. Pomôžeme ho pohľadať, aby sa ti uľavilo. Pomôžete? Ďakujem, priatelia. Hľadali sme úplne všade. Tak, kto povie, Izabel, že sme ho nenašli? Nikto, pretože sme ho možno našli. Skoro. O čom to hovoríš, Gorby? Pokiaľ toto ohneme, urobí to rovnakú službu ako talizman. No, tak už aj ty, Gorby. Vec ako je talizman šťastia neexistuje. Ty to vieš. I ja to viem. No nevie to Izabel. A dokiaľ si bude myslieť, že táto vecička je talizman, bude sa opäť cítiť fajn. No, hej, možno
Ale Gorby, my ju takto nemôžeme podvádzať. Je to pre jej dobro, Finley. Gorby! Našli sme ho, Izabel. Síce troška ohnutý, ale stavím sa, že funguje. Ó, Gorby, neviem, ako ti poďakovať. Páni, videl si to? Skoro som nabehla na ten klinec, ale neprišla som ho vďaka môjmu dobrému talizmanu. Takže šťastie mi zaspraje. Ó, áno, teraz už určite neprehrám. Gorby, musíš jej to povedať. Ja jej to nepoviem. Pohnite si, snáď nechcete ten zápas zmeškať. Tak, si pripravená prehrať? Ha, ja v žiadnom prípade neprehrám. Do toho, Izabel! Izabel, musíme si pohovoriť. Finley, čo sa deje? Tá vecička na tvojej kapote, to nie je tvoj talizman. Ale samozrejme, že je. Pozri sa na to šťastie, ktoré mi priniesol hneď, ako som ho našla. Všetci si kupovali zmrzlinu a potom som sa neušpinila DJ-ovou Chcem hromadou povedať, zeminy. že ten tvoj sme nemohli nájsť, tak sme jeden vyrobili. Myslím úplne iný a je to iba kúsok starej rúry. Finley, Vary si nemyslí, že tomu budem veriť. Myslíš? Naozaj? No tak, pohni, na čo čakáš? Je mi to vážne ľúto, Izabel. Viem, nemali sme ťa balamutiť, ale bola si taká zmetená. Nie, teraz som skutočne zmetená. Bez talizmanu hrať nemôžem. Bez neho nemám šancu. Samozrejme, že máš. Práve preto som ti chcel povedať pravdu. Všetko, čo potrebuješ, je veriť sebe a nie voľajakému kovu. Uvažuj. Hrala si skvelo ešte predtým, než si mala talizman. Si vo futbale dobrá a šťastie s tým nemá nič spoločného. Izabel! Myslím, že to musím spraviť. S talismanom alebo bez. Izabel! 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 Há, skóre pre mňa. Aha. Dokážeš to, Izabel. Ty vieš, že áno. Pozrime, že to nie je zlé. Možno to dokážem. Isté, dokážeš to. Áno, dokážeš to, Izabel. Izabel! Dokážeš to, Izabel. Vieš, že to dokážeš. Jasné! Dokážeš to! Áno! Dokážeš to! Dokázala som to, videli ste, ja som to dokázala. Dokázala to. Teda, toto nie je fér. Kopni a podaj strel loptu na bránu. Ty tu vymyslí, hej, sietiť vieš. Strel loptu, ty to dokážeš. Hranie futbalu mám rád. Hranie futbalu mám rád. Hranie futbalu mám rád. Mal si pravdu, Finley. Musela som len uveriť v seba samú. Tú šťastnú vecičku som nepotrebovala. Šťastnú vecičku, hej? Vedel som, že musí byť dôvod, prečo ma porazila. Mám to. A teraz je to moje. Teraz bude mať všetko to šťastie. Vy pneumatiky. Teraz bude mať všetko šťastie ja. Počuj, Dex, dávaj pozor na tú fontánu. Tomu vravím smola. Fakt najhoršie šťastie, čo poznám. Pomôžte mi odtiaľto. No tak, pohnite. Pomôžte mi niekto. Na Slovensku